nechápem, ako môžu dať pokutu niekomu, kto sa zaujíma o životné prostredie. A to môžeš vysvetľovať nejakému sudcovi. Možno sa tiež zaujíma o životné prostredie. Oliver, ďalšia pokuta? Ak to bude pokračovať takto ďalej, tak o chvíľku príde o vodiča. Ale ty nepreháňaj. V jeho veku sme tiež občas prekročili rýchlosť. Ale nás nepokutovali preto, že sme prekročili rýchlosť, ale že sme išli 30 km rýchlosťou na diaľnici. Čože? To prečo? Čo prečo? No vždy, keď vstúpim na plyn, tak pomyslím na všetky tie škodlivé látky, ktoré vypúšťam do atmosféry.